Zavis, jak to... Ale škočky. Musí ťažko. Nie je také šubohaté. Nevieme. Nie, nie, len toto boky povoli. Bum! Nie až tak. Ty pán, Dovolá pecka. ale som chytil. No. Ale to by bolo. horí. To by bolo. Horí. Buch. Riadne mu daj to, ne. Ráďo. Čo? Do pohára. Keď dá pohľadám, do šeho, Môžu to to je to čo. cítiť. Však to je ako ne, to nie je Malinovka. šampanské, to je malinovka. Modrá malinovka. No. Kandelková. Tak si všetci strneme, dobre? No. Nie? To Si, aké to je pekné, že? krásne, Také jak more, že? Hej, mami! Je, to je... Na úniku ide veď more. No čo A si to schol? je krásna torta. No, vítaj. To všetky. To nie, tá už tu. Však samozrejme, počkaj, tu si sadni, aby som sa mohol natiahnuť. Ty si Ja ako som ťa videl vonku už, Arda, jak mi to tak... Ľudko, kedy ja budem mať? A to je tvoje. No, toto už je tvoje, môžeš popívať. Si štrngneme, hej? Zaspievame ti živio. Áno? Prídu Že ježiš. nechce piť. Mám to ja nechcem. Nemusíš. Nemusíš. Môžeme ti živio zaspievať. Nie. Čo, veď ty máš narodenienky dneska. Taký máš taký Šimonko. svetlo. Nechcem. No dobre, no. Keď nechceš. Dajte ešte mu nechajú.